Dobrý deň. Dnes si predstavíme zaujímavý produkt, ktorý je veľkým pomocníkom najmä pri rastlinách, ktoré sú poškodené chorobami, ale aj škodcami. Týmto prípravkom je Rock Effect, ktorý je veľmi vhodný na ekologické pestovanie, nakoľko obsahuje pongámový olej a je založený čisto na prírodnej báze. Funguje na široké spektrum škodcov, akými sú napríklad vožky, molice, štítničky v rannom štádiu, ale taktiež napríklad aj na americkú mučnatku, ktorá napáda egreš. Americká mučnatka vytvára na plodoch, ale aj na listoch nepekný biely povlak, ktorý neskôr hnedne a najmä plody sú poškodené tak, že sú naozaj nevhodné na konzumáciu. Rock Effect je vhodné používať naozaj na všetky rastliny, či už sa jedná o okrasné, akými sú letničky, okrasné kry, ale taktiež aj na zeleninu, keďže jeho ochranná doba je len jeden deň. Tento prípravok je veľmi vhodné používať aj ako prevenciu, pretože takto ošetrené rastlinky sú menej atraktívne pre rôznych škodcov, ale taktiež ich aj menej napadajú rôzne choroby. Tento postrek aplikujeme zhruba od marca do septembra a platí to, že pri každej rastlinke používame inú koncentráciu. Všetky informácie ohľadom koncentrácie a množstva nájdete v priloženom letáku v balení. Ostatné zaujímavé tipy, nápady, ale aj postupy nájdete na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.